3. mája išiel Dream vs Duckwavis o $100 000. No a v dnešnom videu vám to okomentujem, poviem nejaký ten svoj názor, komu verím, kto chcem, aby vyhral a tak ďalej. No a poviem vám, bolo to dosť zaujímavé. No a už nič nebudem zdržovať, môžeme ísť na to. Máme tu už prvý fight, teda my vidíme pohľad Dreama, lebo Duckwavis nestribuje, čo sa úprimne čudujem, ale tak možno z toho videa urobia alebo niečo, to uvidíme. Každopádne zatiaľ do seba nejak moc nejdu. No, Dream má málo HP, a Dream vyhráva 1-0, asi sa hrá do 3, neviem úplne. Teraz hrajú ešte so sekerkami, potom budú aj Swordy a Mace. Jak ste mohli pred chvíľou vidieť v tej ukážke na začiatku. Každopádne úplne do seba nejdú, ale to sa ani nečudujem. Každý chce, aby vyhral. Ja osobne držím Dreamovi, ale tak uvidíme. Každý má iný názor. Môžete napísať do komentárov, komu ste držali palce vy a kto ste chceli, aby vyhral. A Dream vyhráva 2-0. OK, GG. Dream vyhráva 2-0, čo teda som úprimne asi aj očakával. Lebo tak Duckwavis tie svoje videá fejkuje a nemusel by byť až tak dobrý, a ako vidíme Dream je oveľa lepší. Uvidíme teda ešte v ďalších kolách, ale každopádne je tu 2-1, Duckwavis teraz zabil Dreama, jak ste mohli vidieť. No poď Dream, poď. Ale Duckwavis fakt utíka. Som celkom rád, že tu nemajú gaply, lebo by to bolo samé healovanie a nebolo by to úplne o tom. Každopádne je to 3-1 pre Dreama. Okay. GG. 4-1 pre Dreama. You're not winning this round. This is my round. You might be Dream, but I'm Nightmare. Oh. Dream má celkom málo HP a možno aj Duckwavis, nevieme. Nevidíme jeho HPčka. OK, takže Dream teraz prehral, je to 4-2 stále pre Dreama, ale Duckwavis sa začal asi snažiť. Oh my. You and your stupid little crossbow, holy moly. Oh! Duckwavis zomrel, je to 5-2 pre Dreama. Kit 2, Modern PvP. Netherite, the strongest armor in the game. An Elytra that can make you fly. A mace, which you can hit people with while falling to slam them. Wind charges, which can boost you up in the air. And crystals, which go boom. I don't know what any of those things are, but they sound cool. 3, 2, 1, fight! OK, teraz idú Mace a kryštále, jak ste mohli vidieť. Uvidíme, kto teda vyhrá. Toto môže hrať možno trošku lepšie Duckwavis. Uvidíme, je to dosť chaotické, ale tak Mace sú chaotické. To bude nadlho, to bude asi nadlho tento fight. Ja vám to trošku zostriham. No! Úprimne som si aj myslel, že tieto Macy bude vedieť hrať lepšie Duckwavis. Každopádne bolo to podľa mňa dosť vyrovnané. Teda 1-0 pre Duckwavisa, tieto Macy. Uvidíme, jak to ďalej pôjde Dreamovi a či to bude naďalej také vyrovnané. Oh my god! I didn't think you'd Oh, what? Oh, you're dead! No! How did I miss? Dream má málo, musí utekať a healovať sa. Please. Dream sa bugol, našťastie ušiel. What? Oh shoot. Kámo, tak Dream má veľmi málo. Možno sa začnú používať aj kryštále, ale tak neviem, lebo pri Maceoch tak sú tí kryštále skoro zbytočné, takže ich moc ani nevyužívajú a ani ich nemajú veľa v inventári, lebo proste na čo? Oh! Mega boost! Yeah!
GG, Duckwavis vyhráva 2-0, takže asi sa potvrdili moje slova a to, že Duckwavis bude v týchto mejsoch lepší, lebo tak Dream hrával najviac ten Minecraft, hráva ho aj teraz, ale úplne najviac ho hrával, keď ešte mejsy neboli. Duckwavis asi potrenoval tie mejse, takže to tak aj vyzerá a Duckwavis vyhráva 2-0, hrá sa teda do 5, trošku sa to zvrtlo. Furt utekajú, furt lietajú, kámo. Je to veľmi chaotické a zaujímavé. Ja dúfam, že to Dream vyhrá. Každý má iný názor, ale predsa len Dream je Dream. Dream Duckwavis 1-2, stále Duckwavis vyhráva, ale Dream ho teraz zabil, je to dosť vyrovnané. Každopádne som myslel, že to bude normálny stream a vyzeral, že sa streamuje, proste je to normálny live stream. Ako môžete vidieť, má tu 160 000 ľudí, skoro 165 000 ľudí, čo je na Minecraft stream fakt extrémne veľa. Som chcel tým iba povedať, že je to takto stream, ale je to zostrihané. Už sa to hralo, neviem kedy, ale tie fighty môžete vidieť, že sa občas seknú a je to proste strihnuté, takže sa streamuje video, ktoré možno natáčali včera alebo tak nejak, alebo dnes, a len to trochu zostrihali. No! Here you go. There you are. Nope, I'm down. Wait, what? Let's fight in the void. Come on, come down here. Oh! That was actually scary. Dobre, zaujímavé. Išli do vodu a teda pod mapu. Tuto bude zaujímavé. Tu si moc asi nevyužijú. Každopádne mne niečo hovorí, že o chvíľu sa to zvrtne a niekto spadne na void. Teraz sa snažia ísť asi naspäť do mapy, ale moc sa im to nedarí. No! Bro, it's impossible. By sa o chvíľu minul raketky. Duckwavis je už hore v mape a Dream nie. Duckwavis zastával vchod Dreamovi. To bolo hnusné od Duckwavisa, ale tak možno by som to tiež spravil, keby som bol v takej situácii, ak by ma to teda napadlo. Why do I keep seeing your face in the ground, bro? Oh no, I don't even know. There better be a flipping exit somewhere. Wait, why do I hear you building blocks? Snaží sa tam postaviť bloky, aby sa zachytil a podarilo sa mu to. To mal teda celkom šťastie, lebo keby nemal už ani bloky, tak to má fakt že blbé. Teraz ešte má šancu, ale Duckwavis keby na ňo nejak dobre skočil, tak by to bolo pre Dreama veľmi zlé. Dream zabil Duckwavisa, to som úprimne nečakal, chcel som to, keďže držím Dreamovi, ale tak myslel som, že to Duckwavis dá už, keď ho tam ešte aj zastával pod voidom. Duckwavis to líbol, on skapal na full damage, dobre, 4-4, už to Duckwavis joinol znovu, kámo, ale čo to bolo? Oh no, I'm gonna get me. I'm actually like lightheaded, that was funny. 3, 2, 1, test your might. Oh my gosh, you have the same routine to every single time we start around. Oh my god! Oh! How did I die? How did you not die? How did you not die? Duckwavis vyhral 5-4 na minihre Maze. Kit 3, Sword PvP. This is just a sword and golden apples to heal. If you're hearing this, that means that Dream lost one of the battles, which is embarrassing. L's in the chat. This is the final duel. May the best man win. 3, 2, 1, fight! Na tomto si myslím, že Dream vyhrá úplne na pohodu. Uvidíme, ale tak Dream predsa len swordy vie. Oh yeah, sure. Oh well. Oh, you're good. Yes! Kamo, jak to dal Duckwavis? Dream ho celý čas kombil. A nie, že kombil, ale určite Dream viedol. Len Dream sa zabudol healovať. Každopádne hrá sa do 5, takže si myslím, že Dream to ešte dá. No! Bye bye. OK, 1-1. Dream sa nestihol healovať a je to 2-1 pre Duckwavisa. Je to zaujímavé a 2-2. Dream ho teraz zabil. Please, please, no! Oh, how'd I get a hit there, but not a hit?
GG. OK, 3-2 pre Dreama. Toto bol pekný súboj, hlavne ak ho tam Dream dal o stenu a dostal Duckweavisa do komba. Oh my god. 3-3. No! No takže 4-3 pre Duckweavisa v týchto swordoch. Každopádne len tak zo zaujímavosti sa pozrieme, koľko má teraz Dream na streame ľudí a má ich tam skoro 200 000, čo je fakt extrém. Každopádne 4-4. 3, 2, 1, fight! Yes! 5-4. Dream vyhral aj toto kolo. GG. Which means that the winner of the PvP challenge is Dream. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, odber, napíš do komentárov, kto si chcel, aby vyhral. Link na Dreamové celé video máte v popisku. No a zatiaľ čau čau.